jednej mojej obľúbenej činnosti, ku ktorej bezpochybne patrí aj rybárčenie, som čisto náhodou natrafil na to, čo po dlhé stáročia, ba priam tisícročia opantáva ľudstvo svojím leskom. A keď som to už v ruke pevne držal, po chvíľke uvažovania som došiel k záveru, že sa stanem zlatokopom. Rozbehol som sa teda domov a tam som deň a noc získaval informácie, čo všetko budem k tomu zlatokopectvu potrebovať. Netrvalo dlho a pustil som sa do výroby zlatokopeckého žľabu. Takto vyzerá žľabík na voľnom priestranstve. S trávou bude mať dočinenia, bude položený občas na tráve. Táto rohož bude musieť vychádzať veľmi ľahko vonka a takisto veľmi ľahko dnu, pretože pod ten ťahokov dáme ešte rohože. Tu máme žľabík pripravený na svoju novú prácu vo vodičke. Tu je tá hrubšia rohož, tu je tenšia. Lepšie by bolo, keby po celom úseku bola jedna rohož, po prípade len dve. Ale aj to nám bude vyhovovať na prvýkrát pri vode. Niekto používa aj takéto koberce, aj iné rohože, aj všelijaké. Ja si zohnám gumenu a potom neskôr si dám gumenu, čisto budem mať 1 meter dlhú. Tento ťahokov bude musieť vojsť, zapadnúť vlastne s ľahkosťou do toho žľabu a teraz si vyskúšame, či nám to bude fungovať. Ťahokov si sunieme na jednu stranu, teraz to robím jednou rukou, tam to budem robiť dvoma. Teraz to už máme tak. Troška som si to zle vypočítal, ale to sa opraví. Všimol som si, že ten ťahokov je akoby vo vzduchu ohnutý, ale ja vyvrtám tú dierku, tú dierku, tú dierku, tú dierku, tu vsuniem jednu tyčku, takže mi pritlačí ten ťahokov tej rohoži. Aj tu vsuniem jednu tyčku, aj tu mi pritlačí k rohoži ten ťahokov. Takže sa budeme môcť kľudne vybrať k vodičke. Takže zatiaľ sa majte krásne.